Dobrý deň. Vážení občania, chcela by som vás informovať o mojom rozhodnutí ohľadom referenda. Dňa 24. augusta boli do prezidentského paláca doručené petičné hárky za vypísanie referenda ohľadom dvoch otázok. Prvá otázka sa týka požiadavky, aby vláda podala demisiu. Druhá sa týka zmeny ústavy tak, aby bolo možné referendum občanov alebo rozhodnutím parlamentu skrátiť volebné obdobie Národnej rady a vypísať predčasné voľby. Po doručení hárkov a ich následnej kontrole konštatujem, že bolo predložených dostatok platných podpisov. Celkovo 381 960. Bol teda splnený predpoklad týkajúci sa minimálneho počtu platných podpisov. Pokiaľ ide o moje rozhodnutie ohľadom vypísania referenda, chcem oznámiť, že referendum bude, referendum vypíšem. Ako som sa už skôr vyjadrila, druhú otázku považujem za súladnú s ústavou, je teda v poriadku. Pokiaľ ide o prvú otázku, po konzultácii s mnohými ústavnými právnikmi je z hľadiska ústavnosti sporná. Preto sa najskôr spýtam na názor Ústavného súdu, ale iba pokiaľ ide o otázku číslo 1. Ak Ústavný súd skonštatuje, že otázka je v poriadku, vypíšem referendum s oboma otázkami. Ešte raz teda zopakujem, že referendum v tejto veci sa uskutoční minimálne s jednou otázkou a je len na posúdení Ústavného súdu, či to bude referendum s oboma otázkami. Teraz niekoľko slov k tomu, v čom spočívajú pochybnosti ohľadom otázky číslo 1. Dôvodov na pochybnosti je viac, zjednodušene, ale popíšem ten hlavný. Ústavný súd minulý rok pri posudzovaní referendovej otázky vyjadril veľmi jasne svoj názor na inštitút referenda vo svojom náleze. V podstate povedal, že nie je možné referendom a ani iným spôsobom, ktorý nie je uvedený v ústave, ukončiť funkčné obdobie orgánu verejnej moci. Nie je teda podľa Ústavného súdu možné uskutočniť takéto skrátenie skôr, pretože to ústava nepredpokladá. Toto vyjadrenie Ústavného súdu sa netýka iba parlamentu, ale zopakujem, orgánov verejnej moci, a teda môže sa týkať aj vlády. Inak povedané, skrátiť funkčné obdobie orgánom verejnej moci referendum bude možno iba vtedy, ak to bude predpokladať ústava. A tá na teraz tento spôsob neuvádza. Ďalšie potenciálne problémy otázky číslo 1 sú uvedené v podaní na Ústavný súd, ktorý máme pripravený a najneskôr zajtra ráno, možno ešte dnes, ho na Ústavný súd pošlem. Zároveň chcem zdôrazniť, že toto moje stanovisko som predbežne oznámila verejnosti ešte v júni. Hneď potom, ako boli otázky zverejnené. Mám rešpekt k občanom, ktorí referendum žiadajú a preto som, hoci som nemusela, hneď na začiatku zbierania podpisov upozorňovala na tento problém. Po mne tak urobilo niekoľko ústavných právnikov a videla som niekoľko vyjadrení v médiách ústavných právnikov, ktorí upozorňovali na to, že otázka číslo 1 je problematická z hľadiska kolízie s ústavou. Organizátori petície napriek tomu zbierali podpisy pod pôvodné znenie. Ešte je potrebné dodať a vysvetliť občanom, že prvou otázkou, to je tá, ktorá je sporná, ak ju bude môcť podľa Ústavného súdu vypísať a referendum by bolo platné, vláda by demisiu musela podať, neznamenalo by to predčasné voľby. Stále bude parlament v tom istom zložení a môžem vymenovať buď inú vládu na pôdoryse toho istého parlamentu alebo úradnícku vládu. Toto je potrebné uviesť, aby ľudia neboli oklamaní. Referendum s prvou otázkou neznamená predčasné voľby. V médiách odzneli požiadavky, aby som referendum vypísala spolu s konaním komunálnych a regionálnych volieb na 29. októbra. Bez ohľadu na to, či by som žiadala Ústavný súd o posúdenie tej jednej otázky alebo nie, túto lehotu nebolo možné stihnúť. Petícia totiž bola doručená neskoro.
Ústava dáva prezidentovi lehoty do 30 dní na kontrolu a spočítanie hlasov. My sme ich mimochodom spočítali za 18 dní. A následne dáva ústava lehotu do 90 dní na vypísanie referenda. Toto všetko sa má teda udiať dokopy do 120 dní od doručenia petície. Petičný výbor doručil Hárky iba 66 dní pred konaním komunálnych volieb. Aj keby nám kontrola a počítanie hlasov trvali jeden deň, nebolo by možné vyhlásiť referendum na deň komunálnych volieb. Toto referendum, ktoré sa má uskutočniť, sa má totiž prvýkrát udiať po zmene zákona a teda budú v ňom môcť hlasovať aj ľudia zo zahraničia. Zákon pritom uvádza minimálne lehoty na prihlásenie sa zo zahraničia a k tomu je samozrejme potrebná tlač lístkov, distribúcia a podobne. Ak chcel petičný výbor využiť termín komunálnych volieb, mal petíciu doručiť zásadne skôr. Doplním ešte moje politické stanovisko k celej veci. Vážení občania, viem, že môžete byť veľmi nahnevaní na túto vládu a v mnohých kritických postojoch s vami súhlasím. Napokon vyjadrila som sa nedávno vo svojom vyhlásení, okrem iného aj vetou, že takto sa vládnuť nemá a nedá. Nech je váš alebo aj náš hnev akýkoľvek, nemôže nás viesť k tomu, aby sme ignorovali náš základný zákon štátu, našu ústavu. Preto referendum vypíšem bez pochýb s otázkou číslo 2 a je len a len na posúdení Ústavného súdu, či to bude referendum s oboma otázkami. Napriek tomu predpokladám, že nastúpi vlna útokov, nevyberaného slovníka, vyhrážok a klamstiev. Klamstiev o tom, ako som zmarila referendum. Je to úplná hlúposť. Ak napokon budem môcť vypísať referendum iba s jednou otázkou, s otázkou číslo 2, bude to výsledkom neschopnosti toho, kto otázku číslo 1 zle naformuloval. Takéto rozhodnutia nie sú jednoduché. A je mi jasné, že vzhľadom na nespokojnosť s touto vládou mi to na obľúbenosti zrejme nepridá. Ale nad snahou zapáčiť sa ľuďom musí byť pri verejnej službe dôležitý rešpekt k ústave. Prednedávnom sme si pripomenuli jej 30 rokov a tento krok je len vyjadrením rešpektu k nej. Pýtam sa jediného povolaného orgánu v našej republike, teda Ústavného súdu, na súlad otázky s ústavou. Prečo ten strach z posúdenia Ústavným súdom? Prečo ten hnev? Ústavou vytvorené kontrolné mechanizmy nie sú zlo, ktorému sa treba vyhnúť, ale nástroj, ktorý nás má chrániť. Ústava nie je v protiklade so záujmami verejnosti. Preto názor Ústavného súdu budem bezvýhradne rešpektovať, lebo ústava ľudí chráni a nie je proti ním. Ďakujem. Ďakujem pani prezidentke za jej vyhlásenie. Kolegyne, kolegovia, teraz je priestor na vaše otázky. Využite na ne pripravený mikrofón. Mám indikovaný nejaký záujem. Začneme RTVS, nech sa páči. Prajem pani prezidentka, Timotej Piš, Slovenská televízia. Vy ste sa dnes stretli s nádejnými troma novými ministrami vlády Eduarda Hegera. Ako ste spokojná s týmto stretnutím? Plánujete ich vymenovať do funkcie a poprípade, ak áno, tak kedy? Ďakujem. Ďakujem pekne za otázku. Naozaj dnes som rokovala s tromi kandidátmi na ministerské posty. Vzhľadom na to, že sa mi ešte nepodarilo skontaktovať s pánom premiérom, on bude prvý, kto sa dozvie z mojej strany, ako som zhodnotila daných kandidátov a aké budú moje ďalšie kroky. Média budeme určite v zápätí informovať, možno ešte dnes podvečer alebo najneskôr zajtra ráno. Dobrý deň, Štrusová teatri. Ja by som sa chcela opýtať, rezort školstva by mal dočasne riadiť premiér Eduard Heger. Čo na to hovoríte, že sa nenašiel vhodný kandidát na to, aby riadil toto ministerstvo? Túto informáciu mám vlastne z piatka minulého týždňa v noci, neskoro v noci mi pán premiér telefonoval s týmto návrhom. Verím, a to bude aj predmetom môjho následného rozhovoru s ním ešte dnes, ktorý máme dohodnutý. Verím, že medzi tým sa už kandidáta, dúfam, podarilo nájsť, pretože rezort potrebuje nie provizorné riešenie, ale svojho šéfa, ministra. Takže mojou preferenciou bude rovno vymenovať ministra. Uvidím, budem sa o tom rozprávať s pánom premiérom ešte dnes. Dobrý deň, Martin Prúčka, televízia Markíza. Chcel by som sa opýtať, že či už sa dá odhadnúť deň, kedy by teda mohlo prísť k podaniu demisií a podotázka, prebehne to naraz jednej chvíli, že starí ministri podajú demisie a noví si prevezmú dekrety?
Toto je to, čo bude predmetom rozhovoru s pánom premiérom, ale z mojej strany ja som pripravená konať vlastne veľmi rýchlo, pretože všetci vieme, že doba, ktorú žijeme, je náročná a je treba, aby tak dôležité rezorty mali čo najskôr svojich šéfov. Zajtra by sa mala začať schôdza Národnej rady. Je otázne, či sa ju vôbec podarí otvoriť. Vzhľadom k menšinovej vláde máte obavy o to, že zákonodárny zbor nebude fungovať tak, ako má? Obavy prirodzene mám, pretože to je to, čo som hovorila v tom nedávnom vyhlásení. Pozícia vlády je veľmi komplikovaná. Máme menšinovú vládu a zatiaľ som nepočula nejaké reálne stratégie, scenáre, dohody, ktoré by zabezpečovali riadne fungovanie tejto vlády. Som zvedavá, akým spôsobom sa k tomu vláda postavila, zvyšné koaličné strany. Uvidíme zajtra. Myslím, že všetci s napätím očakávame jednak otvorenie schôdze, ale aj to, do akej miery sa podarilo dojednať nejaké dohody na schvaľovaní predpisov. Práve to je to, čo je veľmi potrebné, lebo vláda potrebuje na reálne vládnutie konsenzus v parlamente príslušnej väčšiny. Ešte som sa chcel opýtať na to referendum. V prípade, že tá prvá otázka bude posúdená ako neústavná, kto rozhodne o tom, že či sa teda vypíše referendum len s tou druhou otázkou? To je po nejakej komunikácii s organizátorom petície, alebo vy už proste referendum vypíšete aj s jednou otázkou? Ja musím referendum vypísať aj s jednou otázkou. Tá jedna otázka bude na posúdení Ústavného súdu. Tá otázka číslo 2, ako som viackrát zopakovala, nepovažujem ju za spornú z hľadiska ústavnosti. Možno iba spomeniem to, že naozaj sme sa touto témou poctivo zaoberali. Konzultovala som to s bývalými ústavnými sudcami, s advokátmi, ktorí pôsobia v oblasti ústavného práva, s akademikmi z viacerých vysokých škôl. Je to vážna vec. Ja mám naozaj úctu k tomu, keď ľudia žiadajú referendum, ale mojou úlohou je naozaj chrániť ústavu pred akýmikoľvek manipulatívnymi pokusmi dostať ľudí k referendu za každú cenu. A práve kvôli tomu hovorím jasne, že dvojka je v poriadku z hľadiska ústavnosti, jednotku vnímam ako otáznu, nech posúdi ústavný súd, nie ja, alebo navrhovatelia, či je to v poriadku z hľadiska ústavnosti. A v zápäti potom, ako bude mať odpoveď ústavného súdu, referendum vypíšem, minimálne s tou jednou otázkou. Predpokladám, že ho vypíšem, alebo určite vzhľadom na to, že sú tam lehoty, aj ústavný súd má svoje lehoty, tak to bude ešte do konca tohto roka určite. Ďakujem pekne za váš čas a záujem. Dovidenia. Ďakujem pekne.